Blížime sa do obce Vyšné Repaše. Už sme v obci Vyšné Repaše. Staré domy, staré drevené chalupy sa nachádzajú na konci dediny a na začiatku dediny. Tu môžete vidieť stavbu domu. Kultúrny dom vo Vyšných Repašoch. Vzadu je krčma. Teraz môžete vidieť kostol svätej Kataríny. A na ľavej strane môžete vidieť obecný cintorín. Staré zrúcaniny. Tu je najstarší dom. A tu môžete vidieť drevené a už novšie chalupy.
práve ide hore traktor, ktorý šoferuje môj bratranec Jožino Gura. Tu môžete vidieť ovce aj malé mláďatka. Majú približne 7 mesiacov. Máme tu aj zajace. Hneď ryšavý. A teraz môžete vidieť čierneho. Môj ujo je poľovník a takéto veci vlastne nastrieľal, napríklad tohto rysa. Jelene. Vlk.